Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Vítejte na první přednášce bloku expertů. A já si dovolím to rychle uvést, předtím, než předám slovo Gabče Kotiškové, která bude dnešní expertkou. Tady je naše absolventka a současná doktorantka na kartografii, říkám to správně. A dneska budeme mluvit o tom, jak data a mapy fungují dohromady a myslím, že mám připraveno několik překvapení, na které se těšte. Bude to dneska drobně interaktivní. Že? Tak jo. Tak Gabi Kotišková, prosím. Krásny a dobrý deň vám všetkým. Ja sa už asi moc predstavovať nemusím. Ďakujem Martin za možnosť rozprávať študentom KISKu nejaké svedectvo o tom, kde všade sa dajú využiť znalosti nadobudnuté na KISKu a rozhodne som si namyslela, že to bude na kartografii a tak sa to stalo. Prečo záhradka, prečo nekartografia, tak to sa dozvieme v priebehu prednášky a tak nejako spoločne. Ale ešte predtým, než ja vám tu začnem hovoriť nejaké veci, tak mám pre vás prekvapenie číslo 1. Postupne medzi vami bude kolovať mapa Brna. Takisto dúfam, že bude postupne kolovať taká pečiatka, razítko s jahodkou. Je to akože záhradka, jo? Robíme si jahodovú záhradku na Brne a budete týmto razítkom označovať miesta, ktoré máte najobľúbenejšie v Brne. Jo? To znamená, čo človek, to je jedno miesto. Ja poprosím len Marti. Ja vám to podám. A to je vaša úloha číslo 1. Tak jo. Tak. Čo sa týka nejakého môjho pozadia alebo nejakej mojej špecializácie, tak vám chcem len povedať, že ja nie som kartograf. A toto budem opakovať veľakrát, pretože to, čo budete dneska počuť o tej kartografii, tak je to skôr ako kartografia. A keby ma počuli nejakí profesori alebo docenti z geografického ústavu, tak by možno zalomzali rukami tým, čo vám tu ja rozprávam. Tak to berte ako také svedectvo človeka z KISKu na kartografii. Ako hovorila Marta, robím si tam doktorát a konkrétne sa venujem tomu, akým spôsobom technológie vplývajú na kartografické metódy. Jedným z takých príkladov môže byť napríklad mobilná kartografia. Je to oblasť kartografie, ktorá sa venuje to, akým spôsobom komunikovať priestorové dáta na malých zariadeniach. Jo? Predpokladám, že každý z vás má nejaké malé zariadenie, nejaký telefón, nejaké hodinky a tak ďalej. A práve na týchto menších obrazovkách sa fakt ako triky komunikujú tie priestorové dáta, pretože to má nejaké svoje obmedzenie. Tak, denne sa stretávam s kartografmi, občas sa stretávam s ľuďmi, ktorí robia mapy. Všimajte si tam ten rozdiel. Jo? Tvorca map a kartograf nie je to isté. A niekedy som spolutvorca map, ale nie som kartograf. A zároveň mám rada mapy. A to som o sebe nevedela, keď som študovala na KISKu dlhú dobu, že mám rada mapy a tak sa to nejako potom stalo. Tak keby sa vám to stalo tiež, tak sa mi ozvíte a ja vám poviem, čo s tým ďalej. A nie som kartograf. Možno tam je otáznik preto, lebo sa ním raz stanem, ale to keď tak, niekedy za dávnu dobu. Tak, dobre, toto sa mi... Tak, a prečo záhrada? Je to z viacerých dôvodov, prečo sa dneska budeme baviť o záhrade. Neviem, či spoznávate tento, povedzme, túto ako dobovú ilumináciu. Si nie. Je to výjav z knihy Záhrada rozkoší, Hortus Deliciarum, ktorú niekedy dávno v 12. storočí napísala Herada z Landsbergu, čo bola vlastne abatyša. A bola to taká ako encyklopédia toho vtedejšieho vedenia. Jo, ona tam spísala vlastne všetky také tie krásne veci, ktoré ľudia dovtedy vedeli. A prišlo mi to ako taká pekná metafora na to, o čom sa tu dneska budeme rozprávať. Zároveň tá dáma, ktorá levituje tam hore, tak to je postava z filmu Záhrada.
videl niekto film Záhrada od Martina Šulíka. Je to pekné, že? Tak kto to nevidel, tak si to pozrite. A je to vlastne príbeh o takom mladom mužovi, ktorého nejakým spôsobom omrzí ten jeho život v meste s otcom a odsťahuje sa na chalupu, kde predtým býval jeho dedo a nejako tu tam objavuje a je tam záhrada, ktorú on zveľaďuje. A to je tiež taká pekná metafora na to vlastne, čo ten tvorca mapy alebo čo ten kartograf robí. Tak. Dobre, ja som sa vám predstavila. Teraz by som bola rada, keby ste sa mi predstavili vy. A nebojte sa, nebude to nič osobné. A stačí, keď mi zakliknete do tej mapy, ktorú si tam nájdete, miesto, odkiaľ pochádzate. Odporúčam si tie vaše mobilné zariadenia prevrátiť na šírku. Jo, až sa vám to lepšie zaznačuje a klikať najlepšie maličkom. Takiaľ. Už sa nám to tam pomaly plní. To som veľmi zvedavá. Ono to nejde, no je to hrozné. To je ten dôkaz tej mobilnej kartografie, že je to čas fakt ako náročné. Tak, dáme si ešte takých 30 sekúnd, než to stihnú aj ľudia online. A kľudne vyklikujte, ak je to pre vás moc frustrujúce klikať niečo na novom zariadení do mapy. Ja si to potom zapíšem do dizertačky. Že se to nedá přiblížit k výstavu. Že, no to je, ja viem, no to je hrozné. Tak jo, tak, ja som úplne prekvapená, že vás tu je toľko, jo. Ja som takisto ako Magdi zvyknutá tak na 15 ľudí na prednáške, takže keď to tam vidím cez tú stolku, tak mi ako s tým koreluje ten môj tek. Ale keď sa pozeráme na tú mapu, že jo, tak teraz je to mapa nejakých záujmových bodov. No, vytvárajú sa nám tam rôzne, povedzme, klástre tých záujmových bodov a dokážeme z toho pozorovať nejaké priestorové vzory. Toto je typický príklad využitia napríklad tematickej kartografie. No, aký vzor z toho vieme vyčítať? No, že najviac ľudí tu, ktorí ma práve počúvajú, sú z Južnej Moravy, čo môže mať svoje špecifika, to ja neviem, nie som sociológ, ale je veľká pravdepodobnosť, že tým, že sú blízko Slovenska, tak mi budú rozumieť. Ja? A to si môžem ako z toho odvázať ďalšie a ďalšie konotácie. Tak, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste práve urobili prvú mapu večera. A presunieme sa ďalej. Tak, výborné. Práve ste videli nejakú mapu. Nebola moc pekná, ale tak ako dalo sa s ňou niečo urobiť. Otázkou ostáva, čo je mapa. Ja keď som sa to pýtala ľudí na ústave, ktorí by mali vedieť, čo to je mapa, tak oni mi vždycky povedali, že no, to je dobrá otázka. Ak to skúste na kysku, skúste sa niekoho opýtať, čo je informácia. Napríklad pána docenta Lorenza, myslím, ten je informačnú vedu.
Jo, to sú proste, to vytvára priestor na strašne dlhú diskusiu. A to presne ako je podobný úkaz na tom geografickom ústave, kde ako oni denne, alebo my sa denne stretávame s mapami, s nejakými mapovými výstupmi, ale vlastne zadefinovať to, čo je mapa, je hrozne náročné. A ja mám pre vás ďalšiu úlohu. A vy ste mi vy zadefinovali, čo je to tá mapa, ale počkajte, ja to musím najskôr komenty zapnúť, že jo. Tak. Tak jo, by to mohlo ísť. Tu už mapu nebudeme vytvárať tentokrát, ale oceňujem emoji, to je proste. A to by ste sa čudovali ako kartografii zbožného emoji, pretože ono to hrozne súvisí s takou jednou oblasťou, ktorá je v kartografii často riešená, to semiotika. Takže no výborne, tak sa nám to zmenšuje. Chcela som povedať, že sa nám to začína zhodovať, ale vlastne vy ste jak tí kartografii. Fajn, počkáme, kým tam bude 90 a začnem to nejako viac komentovať. Tak fajn. Už sa nám začína trošku stabilizovať ten mrak slov. Kým sa to bude ako zmenšovať ďalej, tak ja nechcem strácať na čas. Ale ako vidíme, že sa ako veľmi zhodujete v tom, že je to nejaká vizualizácia. Jo, je to nejaký dokument, popis, vizuálny data, to je úžasné. No? Pri tom pojme vizualizácia si musíme ako ustanoviť vizualizácia čoho, jo, ale jo, je to fajn. Mňa najviac alebo oslovila teda odpoveď niečo, v čem sa nevyznám. A to je výborné, pretože ja sa takisto veľakrát nevyznám v tých mapách a pozerám sa na to, že čo to je. Existujú zobrazovacie metódy, ktoré boli používané napríklad za čias Československa, ktoré sú v súčasnosti hrozne obdivované, pretože ich nedokážu vytvárať ani najpokročilejšie výsové softvery. To sú softvery, ktoré sa používajú na tvorbu map digitálnych. A ja sa na to pozerám a fakt tomu nerozumiem. Takže to je úplne úžasné. I feel you. Výstřižek země, paráda, vztah mezi místy. Kto to napísal, tak ja mu dávam cenu, môže si prísť pre mapu. To je úžasné. Tak, jo. Väčšinou sa to pohybuje okolo nejakej reprezentácie, vizualizácie, vizualizovaná informácia, výborné a tak ďalej. Takže tak. Vás beriem ako odborníkov. Vy ste mali svoju definíciu mapy, ako emoji, ako niečo, v čom sa nevyznáte. A tých definícií map je veľa. Že pretože mapa, podobne ako atlas, je polyfemické slovo. Má mnoho významov. My poznáme mapu ako ten obrázek, toho nejakého územia, ale predpokladám, že na Kisku ste si už minimálne raz vytvorili myšlienkovú mapu. Že
a tá nereprezentovala žiadne územie. Alebo ste videli mapu nejakého fiktívneho svetu, napríklad mapu zo Zaklínača, alebo z Pána prstenov, tak ďalej. Takže mapa má mnoho významu. Dneska sa budeme točiť okolo tej ako keby vzťahovosti. Hej? Mapa je niečo, podľa Maila Beckmana, jedného takého matematika, ktorý sa snaží pretlačiť matematiku medzi ľudí, ktorí nemajú radi, pomočka ja. Ale rada si to čítam práve keď som vystresovaná, napríklad v lietadle. Ja tú knihu viem naspamäť. On tam práve rieši chvíľku to, čo sú mapy v matematickom kontexte. To znamená, mapa v matematickom kontexte je nejaký vzťah. Niečo k niečomu. No? Hovorí tam o tom, že mapa musí odpovedať skutočnosti. Je to niečo, čo odpovedá skutočnosti. V jeho pohľade je mapou napríklad kalendár. Je to extrémny pohľad na mapu. Možno niektorí kartografi by s tým nesúhlasili, ale je to tak. Je to nejaká reprezentácia skutočnosti. Jo? Máte v tom kalendári, ja neviem, termín, kedy idete ku kaderníkovi a naozaj sa u toho kaderníka ocitnete a to je to namapovanie, to skutočnosť. Kartografie majú trošku iný pohľad na mapu a už to viac konkretizujú. Mapa je podľa nich nejaká reprezentácia priestorových dát, ktorá je čitateľná človekom a pravdepodobne vytvorená človekom. O tom, či tvorcom mapy môže alebo nemusí byť človek, tak o tom sa za chvíľku pobavím. Ale každopádne kartografi to zatiaľ vnímajú takto. Jo, nad tou mapou samozrejme stoja nejaké kartografické teórie, užívateľské štúdie, jo, s mapou je, alebo potažmo s kartografiou sú prepojené ďalšie vedné obory a tak ďalej. Mapa môže byť interaktívna, statická, papierová, digitálna, mapa môže byť súčasťou súboru map a tak ďalej. Mapa môže byť dokonca aj nejaký objekt vo virtuálnej realite. A to mi vlastne pripomenulo, že ja som súčasťou laboratória virtuálnych geografických prostredí a občas tam mapy testujeme práve v tom VR-ku. Takže to je takisto zaujímavá oblasť tej kartografie. Tak. Posledná otázka, už vás nebudem dlho otravovať. Na čo slúži mapa? Kľudne tam píšte, na čo vlastne vy používate mapy. Celkom ma zaujíma tá topánka, tá bota, ako to emoji, čo to je. Ale asi je to chôdza. Jsem tenhle několik. A ono sa to rozpadlo, že jo? Že přemýšlím, jako přemýšlení, mapa, šitka, dole kolesa a je hiking a tak. Wow. Ale co Ďakujem.
Tak jo. Jo, zase už máme nějakých strašně veľa odpovědí a najviac tam akcentuje tá orientácia a ono to asi tak jako bude. Celkom ma ešte zaujali odpovede typu, aby som vedela vôbec, kde som a objavovanie nejakých tajných skrytých ciest a tak. A je to fajn a občas sa tam vyskytuje aj vizualizácia, no, tak to ma teší, že nielen mapy používate na orientáciu, ale aj na vizualizáciu. Prosím vás, len jako krátka show of hands. Už ste niekedy robili mapu? Kto áno, tak nech zdvihne ruku. No, výborné. Jo. Tak. Tak ten Mentimeter funguje podozrivo dobre, tak ja začínam mať trošku stres. Z nejakého odborného hľadiska, okrem toho, že mapa slúži na nejakú navigáciu, orientáciu v priestore a poťažnú vizualizáciu nejakých priestorových javov, tak mapa primárne slúži na komunikáciu priestorových dát. No? Mapa môže slúžiť na rozhodovanie, na ovplyvňovanie, jo. Mapa môže byť veľmi silným nástrojom na nejakú politickú propagandu, napríklad. Takto bola využívaná napríklad v priebehu druhej svetovej vojny a tak ďalej. Fakt, akože v úvodovkách dobre sa s ňou pohralo Nemecko. Vtedy tam vznikali naozaj zaujímavé priestorové vizualizácie. Pokiaľ poznáte Isotype od Tomáša Mareka, tak tie vizualizácie vyzerali dosť podobne. Mapa môže slúžiť aj na estetické účely. To som tam takisto zahliadla, že niekto tam mal tú mapu na estetiku. V minulosti napríklad mapa slúžila na demonštráciu sily, na demonštráciu bohatstva. Pretože ako v nejakom 17. 18. storočí a pred si ľudia moc tie mapy dovoliť nemohli. Že jo, to bola taká komodita, ktorá proste nevysela každému v obýváku a nemali ju každý v knižnici. Ale práve mapy vlastnili väčšinou nejaký, povedzme, nejaká tá vládnúca trieda, nejaká trieda z rád cirkvi väčšinou. A čím bola tá mapa farebnejšia a čím bola vyzdobenejšia, tak tým viac to symbolizovalo, že tento človek je big deal, on už má aj pozlatenú mapu. Takže keď prišla nejaká návšteva k nejakému, povedzme, kniežaču a videla na scéne, že mu tam proste visí tá zlatá mapa, tak hneď to nadobudlo nejaký iný ráz, tá debata. Takže tak. Samozrejme, mimo tieto dôvody a mimo tie vaše príklady existuje x ďalších príkladov využití. Tak, teraz sa budeme chvíľku baviť o tom, čo je kartografia a kartograf, pretože si myslím, že je to ako dôležité na to, aby sme sa potom vedeli, aby sme si nejakým spôsobom rozumeli. Toto, čo pred sebou vidíte, je kniha, ktorá sa volá Elements of Cartography, alebo teda základy kartografie. A je to taká ako biblia kartografov. Je to stará knižka, no pomerne stará úvodovka, ale vlastne veľa informácií z toho je stále aktuálnych. A podľa autorov tej knihy je kartografia taký mix. Jo, je to umenie, veda a využívanie technológií zároveň. No. Mapa je v kontexte kartografie vnímaná nielen ako vedecká práca, ale aj ako nejaké umelecké dielo. Tým ako nejakým vnímaním mapy ako umeleckého diela sa dá takisto pracovať v tej histórii, nielen dnes, ale aj v histórii, kedy veľakrát sa to vypílo. Vyzerá to na nejaký problém, tak možno vám nepôjde ten kvíz potom.
O čom som, jasné. Mapa ako umelecké dielo. Tak v minulosti, keby ste napríklad navštívili, ja neviem, Napoleona Bonaparteho, tak by ste zistili, že on si nechával kresliť mapy, že ako každý vodca nejakej vojny potreboval mať prehľad o tom území, ktoré chce dobiť, poťažmo ktoré dobil. A tie mapy umalovali umelci. No? V minulosti ako valná väčšina kartografov boli maliari. Boli to ľudia, ktorí proste radi kreslili, mali nejaké predispozície na to, na nejaké perfektné zachytenie kompozície. No, dneska to už tak nemusí byť, ale v minulosti to väčšinou tak bolo. A okrem toho, že teda kartografia ako kombinuje to umenie, vedu a technológie, tak ona má presah jednak do vzdelávania, že neviem, či ste niekedy absolvovali taký ten core predmet na Masaryčke, mapová gramotnosť, ak nie, tak vám ho silno odporúčam, je to sranda. A potom sa tam ako dosť prechádza do tej histórie, kartografie, do údržby mapových zbierok, čo je pekný ako presah do toho knihovníctva, že jo? A zároveň aj tá samotná tvorba map. No, takže povedzme, že kartografia je taká... To je ťažko povedať, či je to veda, a to je takisto, ako keby ste sa opýtali, či je informačná veda. Ale kartografia je nejaká oblasť, ktorá kombinuje x podoblastí. A zároveň je to taká ako interdisciplinárna oblasť vedy, kedy kartograf by mal byť nielen ako tvorca mapy, alebo nejaký kritický človek, ktorý sa poberá na mapu, ale aj ako nejaký psychológ, aj ako nejaký UX designer a tak ďalej. No, a čím sa ako plynule dostávame v definícii kartografa, a to je vlastne kartograf. A toto je definícia od Manuela Kraka. Je to v súčasnosti jeden z takých najvýznamnejších kartografov. Bol niekedy prezidentom Medzinárodnej kartografickej asociácie, takže ako to, čo povie, je svaté v kartografii, dá sa povedať. A on práve kartografa definuje ako človeka, ktorý má vedomosti a zručnosti na to, aby mohol efektívne navrhovať a tvoriť mapy. No? A zároveň myslí na to, že tie mapy niekto používa. No, že on ich nevyprodukuje len tak pre svoju radosť, aj keď niekedy to tí kartografi tak robia, ale že naozaj myslí aj na toho užívateľa. A zároveň sa stará o to, aby boli správne využité. A zase pritom sa dostávame do oblasti, čo je dobrá mapa, či existuje dobrá mapa a tak ďalej, ale to je na strašne dlho. Tak, v súčasnosti, a tu už sa dostávame celkom do toho jadra, a v súčasnosti panuje tzv. Demokratizácia kartografie. Je tu niekto odvážny, kto by mi vedel povedať, čo by to tak teoreticky mohlo byť? Demokratizácia kartografie? Tak asi to poviem. Demokratizácia kartografie je jav, ktorý nastal povedzme v posledných 10 ročiach, kedy sa k priestorovým dátam dokážu dostať ľudia mimo kartografiu. No, to znamená ľudia, ktorí nikdy neštudovali nič spojené s tvorbou map, ktorí nespĺňajú požiadavky na to byť kartografom od Manuela Kraka, ale zároveň ako potrebujú tvoriť mapy. No, napadá vám nejaká profesia v súčasnosti, kde by možno bolo potrebné tvoriť mapy? Tak predstavte si, že sú voľby a že ste novinár. Asi robíte tie mapy, neviem.
Jo, tak jednou z oblastí, kde sa ako dosť prejavuje tá demokratizácia kartografie, je práve žurnalistika, poťažmo datová žurnalistika. Mapy ale netvoria len žurnalisti, že mapy tvoria úradníci, mapy tvoria akademici, ktorí potrebujú komunikovať nejaké výsledky zo svojich projektov a tak ďalej a tak ďalej. A toto je len taký ako malý príklad toho. Ja som si včera urobila takú maličkú rešerš nad 4 a povedzme dosť veľkými mediálnymi servermi v Česku a hľadala som tam ako do vyhľadávania pojem mapa. A toto bolo ako to, čo mi tam povedzme vyplúlo. Úplne vľavo hore je mapa z článku z rozhlasu, myslím, že od Honzu Bočka, ktorý sa s kolegami pozeral na to, jaká nehodovosť je v Česku, alebo ako je proste nehodovosť pod vplyvom alkoholu v Česku a ako sa to, jak sa to prejavuje vlastne v jednotlivých regiónoch. Ja tam x takýchto mám, dokonca myslím, že niektoré sú aj interaktívne, ale nechcem kecať. Dobre, tak to je rozhlas sami, akože táto žurnalistická redakcia. Ideme ďalej. Dole je iDnes.cz. No. A táto mapa ukazovala úhrn snehových zrážok za nejaké obdobie. Ja som teda nevedela, prečo je to celé zelené, pretože keď som sa pozerala von oknom, tak mi to moc zelené ako neprišlo a zároveň k tomu nebola žiadna legenda. Tak som sa rozhodla do toho kliknúť a naozaj tá mapa bola interaktívna a ona práve čerpala dáta z nejakého dátumu. Jo? Takže on ten dátum už nebol aktuálny, takže tá mapa celá dozelenala a tým pádom už ako nedokázala podať nejaké informácie. No, celkovo udržateľnosť interaktívnych map na webe je takisto veľká téma. Hore na vrchu je mapa nejakých areálov v blízkosti Českej republiky, to je aktuálne CZ. No. A potom úplne napravo, alebo z vášho pohľadu napravo, tak je najväčší propagátor map v Česku. Ja by som sa nebala povedať, že možno aj nádejný kartograf, náš pán premiér, ktorý vlastne spropagoval to, akým spôsobom fungujú mapové projekcie a ako skresľujú územie a tak ďalej. Takže to je úplne fajn a to bolo na Blesk.cz. Tak to je tá demokratizácia kartografie, jo? Že vlastne sa k mapám a k tvorbe map dostávajú ľudia mimo kartografiu. Toto je príklad z webu Queer Geography. Je to projekt viacerých odborníkov, nielen na mentálne zdravie, ale aj na fyzické zdravie, na sociológiu a tak ďalej. A venujú sa tam vizualizácii dát súvisiacich s právami žien, queer ľudí a tak ďalej. A práve tam propagujú rôznym spôsobom tie priestorové dáta s tým, že takisto sú interaktívne. To, či je to správny alebo nesprávny spôsob prezentácie priestorových dát, nechávam na odborníkov. Každopádne toto je takisto dôkazom demokratizácie kartografie. No a posledným príkladom, ktorý som vám tu vybrala v kontexte Česka, je web alebo projekt Memomap, ktorý sa venuje vizualizácii vlastne toho, akým spôsobom holokaust ovplyvnil osídlenie územia Prahy. Takže určite je to takisto taká zaujímavá aplikácia, ktorú si môžete preklikať a vytvorili ju historici. No, to znamená, netvorili ju žiadni kartografii, ale práve historici. Tak jo, a teraz sa ako presúvame do takej zaujímavej roviny, kedy si trošku budeme polemizovať nad tým, kto môže byť tvorcom mapy a že to nemusí byť kartograf. Pamätáte si na Poštu pre teba? Ja neviem, či to ešte chodí, ale ako tam vždy,
vždy, keď tam bol niekto za tou stenou a čakal, kto sa mu tam ako objaví na tej obrazovke, tak ono to bolo silno tak ako zablurované, bolo to v takej hmle. A ja som si na to spomenula, keď som tvorila tento slajd, pretože tvorcom mapy v tomto prípade, respektíve povedzme transformátorom mapy, nemusí byť len človek. Ale môže to byť psík. A je to psík František, ktorý je teda môj to náhodný pes. Ale s Františkom zdieľame lásku k mapám. On ju teda zdieľa doslovne, kedy tie mapy trhá a papá. A im to hrozne chutí, lebo oni sú väčšinou na krédových papieroch, ale oni sú také ako chrumkavé. Takže to je František. A akože v nadnesenom slova zmysle môžeme to chápať ako nejakú transformáciu kartografie, nemusíme, niekomu to môže byť proti srsti, by som povedala. Tak jo. Tak. A teraz sa dostávame k tomu, čo sme si hovorili na začiatku. No? Vráťme sa k nejakej metafore záhrady. Poďme teraz ako premýšľať nad nejakým procesom tvorby mapy ako nad záhradničením. Pestujete nejaké rastlinky, zeleninu, ovocie. Poďme zbierať ruky. No, výborné, tak tu máme strašne veľa záhrady. A viem, že ten proces toho vypestovať si nejakú proste peknú rastlinku alebo nejakú zeleninu je frustrujúci. Veľakrát má človek až také pocity eufórie, keď mu to vyrastie na to leto. A to je vlastne to isté, ako robiť tú mapu. No. Tak, teraz budeme pracovať s takou škálou povedzme, potešenia a utrpenia. Ako sme si hovorili na začiatku, tá Herada z Landbergu, ktorá napísala tú záhradu Potešení Hostus Herciarum, tak to je to také ten najlepší pocit, aký môžete mať v nejakom procese. Jo, to je tá najlepšia záhrada, do ktorej môžete vojsť. A na spodu máme tú najhoršiu záhradu. Hej, predstavte si proste, mravce vám zožrali všetky semienka, máte v záhrade prťka, máte tam psa, ktorý hrabe, všetko vám proste dostalo nejakú divnú pleseň a to je tá záhrada utrpení. No, takže na nejakej takejto škále budeme teraz pracovať, keď si budeme chvíľku hovoriť o tom procese tvorby mapy. Tak, niekedy to môže vyzerať teda takto, a niekedy ten motív bude proste dole. Tak, na začiatku každého, to nám musí byť len ako procesu tvorby mapy, ale na začiatku každého kreatívneho procesu sú také tie prvotné myšlienky, že je až také naivné. No, to znamená, poďme vytvoriť mapu, to nebude trvať dlho, veď to bude iba chvíľka a toto by ma zaujímalo, že ako to na tej mape bude vyzerať, poďme na mapatón, urobme atlas. No a to sú také ako veci, ktoré na začiatku alebo v tej teórii vyzerajú tak ako lákavo. A to je presne ako tá záhradka, hej. Idem pestovať okurky. Tak, takže motýlik je hore. Jo, je to záhrada potešení, všetko je v poriadku. Tak, na začiatku budeme potrebovať ako veľa motivácie na to, aby sme vôbec ako tú nejakú mapu začali vytvárať. Takisto budeme potrebovať nejaké základné znalosti. Ale keď som videla, koľko z vás sa prihlásilo na to, že už niekedy nejakú mapu tvorili, tak vlastne ako predpokladám, že nejaké základné znalosti už máte. Nielen ako akým spôsobom tie mapové vizualizácie tvoriť, ale predovšetkým, kde ich tvoriť. Takže nejaká znalosť o nástrojoch. A potrebujeme mať dobrú náladu, naivitu, dala som tam štipku, ja si myslím, že kopu. A musíme mať chuť tvoriť, musíme byť kreatívni a občas na to nemôžeme byť sami. No, niektoré mapy naozaj vyžadujú účasť nie jedného človeka, ale x ľudí. Tak, vidíme motívy, kde stále hore, všetko je dobré. Tak.
A takisto, okrem týchto predispozícií by sme mali byť mapovo všímaví. Ste mapovo všímaví? Všímate si každú jednu mapu, ktorú stretnete po ceste? Ono sa to nezdá, ono sa to celkom nazbiera. A my na ústave robíme také ako rôzne aktivity pre študentov, aby boli mapovo vnímaví, pretože aj študenti geografie môžu, alebo kartografie môžu prehliadať mapy. Jo, tak my ich tam proste cápeme ako všade. Jednak sú tam statické mapy na stenách, to sú tie, s ktorými sa absolútne nehýbe. A potom sú mapy, ktoré sa z času na čas vymieňajú. No, a to je naša rubrika Mapa Mesíce. Občas tam ako nabehne nejaký vtipný človek a prelepí nám to mesiacom. Takže tým. A ono, akože je to zábavné, ale taký piatýkrát to už je také, no. Ale čo je zaujímavé je, že tí ľudia si to naozaj všímajú a občas sa so mnou o tom aj rozprávajú, že čo je to byť ďalšia mapa mesiaca. A ja sa vtedy cítim hrozne ako taký ten, neviem, či poznáte takú tú fotku z matfizu, kde sú vyobrazení tí matfizáci, ktorí tam tak ako sedia s tou vodou a s tou kofolou a že je brutálny pažba na fakulte matfiz. Tak toto je brutálny pažba na geografickom ústave. Jo, akože mapa Mesíce, wow. A konkrétne my tam vždy pracujeme, a keď hovorím my, tak myslím mňa a môjho školiteľa, Zdenka Stakoňa, to je akože taký ten ako true kartograf. A my tam väčšinou pracujeme s dvoma mapami. Tam hore, tá horná mapa, to je väčšinou mapa, ktorá pochádza z nejakého externého zdroja. No, to znamená, tu sú mapy, ktoré ja, alebo ten školiteľ, alebo niekto iný proste niekde niekedy stretneme a zaujmú nás buď tým, ako sú dobré, alebo buď tým, ako sú zlé. Alebo teda nie, že zlé, ale povedzme nejaké špeciálne. A konkrétne teraz je tam mapa z nejakého chrámu v Japonsku. Už si nepamätám z ktorého, ale je to ako areál nejakého chrámu niekde okolo Kyoto. A dole vždy býva mapa, ktorú vytvoria naši študenti v rámci nejakých kurzov. Oni tam ako robia hodne, takže máme z čoho vyberať. A ako je to pre nich vždycky veľká podsta dostať sa až sem. To je taký chodníček slávy. A to hovorím ale zo srandy, prosím vás. Tak, občas tie mapy miznú. Nezmizla mapa. Ja už tam žiadne mapy dávať moc nechcem. Lebo tí ľudia si myslia, že si ich môžu ako brať, že to je ako v múzeu, že vidia tam tú mapu a to si ju zoberiem. No a to občas proste potom sme z toho smutní. Tak. Takže toto je jedna technika, ako byť mapovo všímavý, hej, podporovať tú všímavosť takýmito ako subliminálnymi správami. Tak, čo je druhá zaujímavá vec, a to je možno taký typ pre vás, odo mňa, je viesť si mapový denník. Mapový denník je koncept, ktorý takisto, ktorým sú ako zaťažovaní predovšetkým moji študenti, kedy oni si vlastne za nejaké vybrané dni zapisujú každú jednu mapu, ktorú uvidia. A občas ja si nedokážem overiť, či sú v tom poctiví alebo nie. Ale jeden študent ma naozaj presvedčil o tom, že poctivý bol, pretože za jeden deň, a to nebol žiadny špeciálny deň, on len išiel proste cez Moravák do školy na Kotlářsku a uvidel okolo 70 minút. No, takže ono bolo vtedy nejaká výstava, to treba mať takisto trošku v zreteli, ale naozaj akože to produkuje celkom zaujímavé výstupy. Oni sa s tým radi vyhrajú, robia ich digitálne, robia ich fyzické, tie denníčky a tak ďalej, ale u každej mapy musia zadať názov, autorom a prečo ich zaujala. No, takže na budúce, keď pôjdete okolo nejakej mapy, a to určite pôjdete, to vám môžem garantovať, tak si ju všimnite a skúste sa len zamyslieť nad tým, čím by vás mohla zaujať. Poťažno, čím vás vôbec nezaujala. No, tak. Takže už keď sme ako mapovo
všímaví, máme tú motiváciu, máme tú myšlienku, ako o čom chceme tú mapu vytvárať, tak potrebujeme dáta. No? A tu už trošku vidíme, že nám ako ten motívik tak klesá, niekto tie dáta rád hľadá a zbiera, niekto naopak nie. A dáta na mapu môžeme získať napríklad z externých zdrojov. Tých zdrojov je milión. Ja som vybrala len naozaj také 2 príklady práve v tomto kontexte Brna, kedy jednak máte k dispozícii strašne veľa otvorených dát od Data Brno. Neviem, či to poznáte, predpokladám, že väčšina z vás áno, minimálne tí ľudia, ktorí študujú tú datovú profiláciu. A jednak je naozaj veľká databáza priestorových dát od Českého zeměměřického úradu, tu v Česku, ČMZK, takže kľudne si to popreklikávajte. Ono tie formáty, ktoré sa používajú do map, tak sú trošku iné než tie formáty, na ktoré ste zvyknutí možno z nejakých infografík, grafov a tak ďalej, ale ako dá sa s tým pracovať. No. Tak, a okrem teda externých zdrojov si môžete tie dáta zbierať sami. A to teraz nemyslím tie podkladové dáta, jo? Akože o tom, kde je nejaká ulica, kde je nejaký vodný tok a tak ďalej, tak to už fakt ako neodporúčam. Ale toto je skôr stratégia na tie tematické dáta. No, neviem prečo, ale teraz mi napadol príklad jednej študentky, ktorá zbierala dáta o tom, kde chodia ľudia na toaletu v centre Brna. A ona to nezbierala len na miesta, kde sú tie toalety. A zbierala to dosť ako zaujímavým spôsobom. A ona jednak pozorovala tých ľudí, väčšinou to boli teda ľudia bez domova, a jednak chodila a používala pritom čuch. Takže aj to je ako tá kartografická práca, poťažnutá ako práca na tvorbe nejakej mapy. No, takže to ako motýl padá, ale ešte sa ako drží. Takže ešte je to OK. Tak. Tak, keď máme dáta hotové, máme tú motiváciu, ona nám trošičku klesá, pretože prichádzame do fázy tvorba základnej mapy. Tá základná mapa sa tvorí v rôznych softvéroch. Vy môžete poznať tie softvéry, v ktorých sa asi vytvárajú aj nejaké grafy, asi nejaký datawrapper, nejaký Flourish. Kde ste robili tie mapy, čo ste robili? Povedzte mi, že ArcGIS a ja môžem ísť už von, lebo vám nemám čo povedať. Neviem, kto kreslil mapu v Skicári? Fakt? Ježiš, to je super. Tak to sa teším. Skicári kreslia mapy aj architekti. Napríklad to je veľmi obľúbený nástroj, takže je to šťastné. Lebo ja práve v rámci dizertačky skúmam aj to, aké nástroje používajú na kartografii na tvorbu map, takže som rada, že Skicár to má zastúpenie. Každopádne, pokiaľ sa rozhodnete spolupracovať s niekým, kto už je ako zvučný v tej tvorbe map, teda ten kartograf, tak oni používajú väčšinou rôzne špecializované GISy. Toto som vám odfotila kartografov v divočine. A to sú moji kolegovia, ktorí som prichytila pri tom, ako vytvárajú práve nejakú základnú mapu. Za chvíľku si vysvetlíme, prečo hovorím základná. Ale tie GISové programy sú naozaj špecifické. Výhoda je v tom, že si tú mapu nemusíte nakodovať sami. Nevýhoda je v tom, že sú naozaj robustné. To znamená, majú mnoho funkcií, ktoré sú tam rôzne poskrývané a tak ďalej. A keď býva to ako často aktualizované, takže
Môže sa stať, že nejaká funkcia vám proste zrazu zmizne a vy neviete, kde je a tak. A to sa presne stalo tej kolegyni hore. A dávam tam len fotku, pretože keby som tam dala video, tak vám potom nemôžem pustiť. Ona je slušný človek, ale ako keď to nejde, tak je. Tak toto sú ale kartografie, všimnete si ich. Tak. A doteraz som hovorila teda o nejakej základnej mape a žiadnu som vám neukázala, že jo. Pretože vám ich ukážem teraz. Základná mapa v tomto kontexte našej prednášky je nejaká mapa, ktorá vám vyjde po zadaní alebo po transformácii tých dát, ktoré ste si nazbierali v tom GIS-ovom softvéri. No. Tak, motýlik je už skoro v utopení. Toto som ja. Jo? Lebo ja nastupujem v tejto fáze. Doteraz dáta, základná mapa, motivácia, tam som len tak ako priskakovala, ale teraz ako nastáva ten moment toho, kedy vás mám presvedčiť, že som že mám niečom expertízu. Toto je tá základná mapa. No? K tomuto sa viaže celkom zaujímavý príbeh. Asi neuhádnete, čo zobrazuje, alebo môžete si tipnúť. No, kľudne, po týchto odvážnych neexistuje zlá odpoveď. Tak, čo by to mohlo byť? Mapa pitnej vody. Kohútika. No? Asi niečo. Poďme na hlas. Nemusíte sa báť. Tak ja si odpoviem. Ja si odpoviem sama. Tak je to mapa, ktorú sme vytvorili, alebo teda je to základná mapa, ktorú sme vytvorili na jednej dizajnovej výzve. Bol to taký ako keby, povedzme, napaton od Organizácie spojených národov. A ako možno viete, tak táto organizácia vytýčila 17 cieľov tých SDGs. Sustainability Development Goals. A sú to ciele, ktoré by mala každá tá členská krajina naplňať na to, aby nejakým spôsobom spĺňala požiadavky toho UN. No a s mojimi kolegyňami sme dostali za úlohu vizualizovať 17 cieľ, čo je ako keby taký monitoring toho, ako sa tých ostatných 16 cieľov spĺňa. Je to taký meta cieľ. A práve my sme si vybrali tému toho, akým spôsobom tie jednotlivé krajiny reportujú tú mieru naplňovania tých jednotlivých cieľov. Medzi tými cieľmi tam si môžete predstaviť napríklad rovnosť pohlaví, môžete si tam predstaviť prístupnosť k vzdelávaniu, prístupnosť k pitnej vode, kriminalitu, nejakú ekonomickú prosperitu danej krajiny a tak ďalej. Jo? A my sme sa práve pozerali na to, akým spôsobom tie krajiny to reportujú. Takže toto bola mapa, ktorú mi tá kolegyňa, ktorú som vám pred chvíľou ukazovala, poslala a rob s tým, čo vieš. A ja som na začiatku, teda môj motýlik bol tam. A na konci bol môj motýlik takto sa nejako zmenila tá mapa. Tak, keď sa pozrieme naspäť, tak koľko rozdielov tam nájdete? Tak minimálne nám odpadla Antarktída, že jo? Pretože odtiaľ moc tie reporty ako neposielajú a asi to ani nemá kto posielať. Grónsko tam je. A je malo. Možno len aby som k tomu dala nejaký kontext, vlastne, čo všetko sa tam zmenilo. Tak
jednak sa zmenila tá farebná škála, aby to nebola taká diskotéka ako tu. Vizualizovali sme nejaký ako jav, ktorý bol spojitý, takže sme sa rozhodli použiť ako keby takúto monochromatickú farebnú škálu. A zároveň na to, aby to bolo nejako príjemnejšie, tak sme tam pridali tú súradnicovú sieť, pridala som tam oceán, aby to ako tie kontinenty tam len tak ako neplávali. A na to, aby sme dosiahli vôbec nejaký dátový storytelling, neviem, či s týmto pojmom zoznámení. A tak sme tam, alebo ja som tam pridala rôzne ako sprievodné anotácie, jednak teda ten nadpis a krátku anotáciu, ale čo som spravila v tej mape, bolo, že som vyvýraznila top 3 dodávateľov tých reportov a podobnú vec si môžete vlastne všimnúť aj tuto na tom pasovom grafe, ktorý vlastne vizualizuje tú mieru naplňovania, mieru reportovania tých jednotlivých golov. K tomu sa viaže ale ďalšia taká ako vec, pri ktorej by bol ten motýlik nie dole, ale ten by bol niekde tu. A to bola vec, kedy my sme scrapovali dáta z toho UN, čiže priamo do zdroja. A nejako sme zabudli na to, že sme scrapovali len prvú stranu tých všetkých štátov. To znamená, že nám to najskôr vytýlo mapu, kde najúspešnejšie krajiny začínali na A. No, to znamená Azerbajdžan, Arménia a tak ďalej. A my sme si vravili, že to je až také podozrivé, že ako všetky na A a sú na prvých 3 miestach, ale všetky ako dobre, poďme to odprezentovať. A my sme to práve prezentovali tým ako tvrdým kartografom, ktorí povedali, že toto nebude pravda. Skúste si ako pozrieť ten svoj postup. A naozaj sme prišli na to, že sme scrapovali len z prvej strany. A tých strán tam bolo 40. Takže potom sme samozrejme prišli na to, že tie top 3 krajiny boli trošku iné, ale paradoxne Argentína tam proste zostala na tom druhom mieste. Tak, toto je jeden príklad toho, povedzme, post-procesingu tej základnej mapy. Deje sa to väčšinou vo vektorových editoroch. Neviem, či to má to Illustrator, nejaký Inkscape. Tak deje sa to v Affinity. Tak deje sa to práve v takých nástrojoch. Čo môže byť frustrujúce a čo sa často deje, je, že napríklad ten ArcGIS, to je ten GIS-ový software, z ktorého vyjde tá základná mapa, tak on vám to zrazu ako celé rozbije pri exporte a vy musíte každú tú jednu krajinu zafarbovať zvlášť. Poťažmo ich zgrupujete, čo je ako... Ale väčšinou to funguje tak v tých lepších prípadoch, že sú tie krajiny napríklad na tomto príklade, že sú vlastne zgrupnuté podľa tej farby, podľa tých hodnôt, takže sa to dá ľahko už potom ofarbovať a lepšie sa s tým pracuje. Keď som hovorila o tom, že nájdete rozdiely, tak mi vlastne nedošlo, že ja som tam vlastne vymazala tie také malé ostrovčeky, ktoré tam vidíte, tie oceány a tak. Tak, dobre. Tak, toto bol príbeh číslo 1. Príbeh číslo 2 je takáto mapa. To mi poslal kolega s tým, že urob nejakú propagačnú mapu ku konferencii. No, my teraz za chvíľku budeme mať jednu kartografickú konferenciu a je potrebné, aby sme kartografom povedali, kde je Brno. A potom mi takúto mapu, povedzme, že je to nejaká slepá mapa Európy, kde sú vlastne vizualizované hranice tých jednotlivých štátov, s tým, že niektoré štáty tam nie sú vizualizované, napríklad Kosovo. A teraz, čo sa s tým stalo? Motýlik bol niekde tak ako neutrál, pretože si vravím, že dobre, mám veľa priestoru na nejaké vybúrenie sa, na nejakú tvorivosť. Zároveň som bola taká skeptická, ako to pôjde vlastne v tom Illustrátore, ale prekvapivo to išlo dobre.
ona tá mapa sa potom premenila nejako takto. Mala som zákaz tam dať názvy krajín, pretože kartograf musí vedieť, kde čo je. Takže jediné, čo som tam mohla dať, bolo Brno. Takže sa to nejako tak ako okráždilo, dalo sa tam logo konferencie, čo je možno zaujímavé, ten podklad, ktorý vznikal vlastne tým, že som nasnímala ten krídový papier, o ktorom som tu hovorila pred chvíľkou, aby to malo ako ten feeling tej papierovej mapy a vlastne sa to blendovalo potom s nejakou farbou a tak ďalej. Takže možno Františkovi vychutilo. Tak. Toto je príbeh mapy, ktorá slúžila na potreby orientačného behu. Beháte niekto orienťák? Fakt? Wow. No, to kartografia, to je povinná výbava, oni proste musia behať orienťák. Ja nebehám, ale možno raz budem, až sa stavím tým kartografom. Tak, každopádne toto je príbeh mapy, ktorá bola používaná na jeden taký veľmi ako zjednodušený orienťák, pretože viem, že ako to je orienťák, tak vie, ako tie mapy naozaj vyzerajú, že sú dosť také ako chaotické a tak ďalej. Každopádne toto bola taká ako zjednodušená vec. Keď sa na tú mapu pozriete, tak čo je prvá vec, ktorá vám uderí do očí? Čo je taká najvýraznejší prvok na tej mape? Rámování, teda tie budovy, áno? Jo, to bolo presne, vlastne keď mi to kolegyňa poslala na to, že či by som jej to vedela ešte trošku dofarbiť, tak to bola ako prvá vec, ktorá mi ako udrela do očí, že naozaj tá vrstva tých budov je silná. A na to nemusím byť kartograf, na to stačí byť nejaký informačný dizajner, aby sme vlastne vedeli nejakým spôsobom interpretovať tie vizuálne informácie, potrebno nejako nad nimi kriticky premýšľať. Takže ja som sa rozhodla potlačiť tú farbu tých jednotlivých budov, toho orámovania, ako ste to pekne povedali, a vlastne komunikovať tam to, čo je potrebné. Ten človek potreboval vedieť, na akých uliciach vôbec tie budovy sú, pretože keď sa pozrieme naspäť, tak vlastne my nevieme, aký to je, čoho je to areál a tak ďalej. Takže minimálne ako názvy tých priliehajúcich ulic. Tak, ďalej mi prišlo ako zbytočné to nejako powercodovať na základe tých aktivít, takže sme tam zapli do čiernej a vlastne celkový, myslím, aj ten podklad toho areálu, ak sa nemýlim, tak to sme takisto ako potlačili dosť stavebne. Takže toto boli, že minimálne úpravy, o tom meritko sa takisto upravilo, mapa bez meritka nie je mapa, že jo? Na to si dávajte pozor potom, keď budete robiť mapy. Meritko je to tá čiarka a nad tým to číslo. Ale to je grafické meritko a potom je, že numerické, a to je toto. Ale my sme tam používali grafické. Tak, dobre. A mám tu ďalší príbeh. Vlastne z tej legendy sa to dá vyčítať, čo je to za mapu, že? Tak, vizualizuje počet stratených mačiek, kočiek a nejakej hustote zástavby. To územie predpokladám, že dokážete rozpoznať, kde o Brno. No, a je to z dielne jednej našej študentky, ktorá tie dáta zbierala nie sama, našťastie, alebo teda nie ako interne, že by chodila a sledovala stratené mačky, ale ona to, myslím, skrejpovala z Psydetektív.cz a paradoxne tam majú aj kočky. Takže táto mapa má nejakým spôsobom ako vizualizovať väzbu hustoty zástavby s mierou stratených mačiek. Keď sme sa na to pozreli s mojimi kolegami, tak sme si ako povedali, že dobre,
komunikuje to približne to, čo by to malo komunikovať, ale je tam ako silný ten podklad. No, pretože tá tematická vrstva, to je to takéto farebné, to je to červeno-modré, tak je to ako silné, ale tá žlto-čierna, no, tie lesy, zemědělská pôda a tak ďalej sa to snaží nejako prebiť a zároveň nám ako nebolo potrebné komunikovať nejakým spôsobom tieto dáta, pretože my sme s tou mapou potom ďalej pracovali na zvolenie tej študenta. Tak, tá mapa sa zmenila nasledovne. Ona bola teda súčasťou jednej takej väčšej publikácie, kde sme jednak trošku upravili tú farebnú škálu, až sa nám to tam hodí do toho celkového vizuálu. Jednak sme ju potrebovali trošku okoreniť nejakými anotáciami a takisto sme to obohatili o tú kočičku, čo sa hrá s ľubičkom a dali sme tam nejaký fanfic k tomu a tak ďalej. Takže ako toto sa cez nejaký ilustrátor Magic a InDesign Magic stalo toto. InDesign je software na sádzanie dokumentov, to predpokladám, že niektorý z vás pozná. A toto sú ukážky map, ktoré som postprocesovala do jedného atlasu. Čo je vlastne takým špecifikom úpravy map do atlasu je to, že musia byť nejakým spôsobom unifikované. No, aby to ako moc nekričalo v rámci toho atlasu. Jednak musí byť unifikované to merítko, ako sme si hovorili pred chvíľkou, tá taká čiarka s tým číslom. A potom samozrejme musia byť unifikované nejakým spôsobom tie farebné škály a tak ďalej. Čo bolo možno výzvou v rámci tohto atlasu, to bol teda tematický atlas Brna, ale vidíme, že aj napriek tomu sa tam dostala vlastne mapa Československa, čo mi neskôr kolegovia povedali, že to vyzerá ako mapa verejných záchodov. Čiže... Ale nie je to mapa verejných záchodov, je to mapa, ktorá ukazuje priestorovú distribúciu pôvodu študentov Geografického ústavu. A tam s tým merítkom sa ako fakt pracovalo veľmi tak bolestivo, pretože každá tá mapa bola v inom merítku. Najskôr sme sa dohodli, že to bude v metroch, lenže metre na mapu Československa v tomto merítku by vlastne ani neboli viditeľné. Takže tam sa musela robiť výnimka a teraz keď chcete urobiť kartografu pre kartografa alebo potrebujete, aby vám dal kartograf výnimku, tak to proste musíte prosiť, aby sa to udialo. Takže takýmto spôsobom sme upravili niekoľko map. Možno taká zaujímavosť tu dole. Vedľa toho kartogramu Brna je anamorfóza, je taký špeciálny typ mapy, kedy je to územie vlastne zdeformované, ako zachováva tú priestorovosť, ale zároveň nezachováva ten tvar toho územia. No? Anamorfóza sa dosť často používa pri vizualizácii výsledkov volieb v USA napríklad. No, tam majú taký ten špecifický volebný systém, takže keď si napríklad myslím niekde, neviem kto to publikuje, či politiko alebo nejaký iný server, tak oni práve používajú tú anamorfózu na zobrazenie výsledkov volieb. Tak. Toto sú takisto ukážky ďalších map, ktoré boli súčasťou tej publikácie. Tam vidíte tú kočičku, ktorá sa hrá s kopkom a je šťastná a hore nad ňou sú ďalšie kočky. Tak, mňa už postupne ako dochádza hlas, takže je to už len nejako tak ako v krátkosti okomentujem ďalej. Dobre. Najlepší pocit, aký môžete zažiť, keď vytvoríte mapu alebo atlas, keď ste máte ako kupu,
tak je to, keď vám to vyjde. Jo, keď sa to naozaj uskutoční, dotiahnete to do úspešného konca. A to teraz, to, čo je nado mnou, tak to nemusí byť ako požadovaný koniec každej mapy. Ale ako keď to bude vaša prvá mapa, tak si ju kľudne pokrstíte. Neslúbim, že vám ju príde pokrstiť guru kartografie v Brne, ale ako skúste si ju pokrstiť s kamarátmi. Každopádne vtedy ako toho motýlika na škále utrpenie a potešenie, záhrada utrpení a záhrada potešení máte vystreleného úplne niekde proste hore a ešte vyššie. A to je takéto zadozučinenie. No, že akože to úsilie, chcela povedať násilie, ale to nie. To úsilie ako stálo za to, občas aj násilie, ako keď si zoberiete, tak tie softvery, jednak tie GISové a jednak tie vektorové, o ktorých som hovorila, počas ako grafický software, tak ono to požiera strašne veľkú výpočetnú kapacitu tých zariadení a keby som mala ako spočítať, koľkokrát mi padlo InDesign pri tom, ako sa sádzali nejaké mapy do toho atlasu, tak to bolo strašne veľakrát a máte chuť ako vyhodiť ten notebook von oknom a ísť za ním. Ale okrem týchto násilných ako prejavov to úsilie hlavne. Takže tak. Tak, už sa blížime postupne do finále. Ja len mám takú otázku na vás, že či si myslíte, že je to všetko z toho procesu tvorby mapy, z tej vlastne, keď pestujete niečo, tak či ten finálny produkt, keď ho už držíte v ruke, ja neviem, nejakú tú jahodu, okurku, rastlinku, nejakú bylinku, takže či je to všetko. Väčšinou nie, že väčšinou sa s tým chcete ako niekomu pochváliť, potažmo to otestovať, ako ste to dobre vytestovali, ako moc dobre to chutí. A otázkou ostáva, komu ukázať mapu. Tak komu by ste tú mapu ukázali, keby ste nejakú vytvorili? Jasné. Ako symbol. No, tak to je najlepšie, keď robíte mapu ako určenú, povedzme, nejakej širokej verejnosti, tak áno, že? A najlepšie je to ako cápať všetkým naľavo, takže keď urobíte mapu, tak ju rozviešajete po celej fakulte, jo? Nehambite sa za ňu. Ale každopádne predtým, ako ju takto ako rozviešajete po celej fakulte a začnete tam písať k tomu svoje meno, tak by možno bolo dobré ju otestovať užívateľsky. A to nemusíte robiť na nejakých špecifických ľuďoch. Stačí, keď ju ukážete svojmu kolegovi, kamarátovi, rodinnému príslušníkovi, proste niekomu, koho denne stretávate. To sú tí najlepší kritici. No, pretože oni vám povedia, čo je fakt ako zlé a čo nefunguje a možno dokážu podotknúť alebo vlastne poukázať na veci, ktoré fungujú menej v tom vašom umeleckom diele, v tomto prípade mapy. Tak, ukázali by ste svoju mapu kartografovi? No to je tá demokratizácia kartografie. To je presne to. Ono je ako veľmi dôležité, aby ste ako tie svoje záhradné počiny nedostanete od nikoho lepšiu spätnú väzbu ako od niekoho, kto už vypestoval 1000 otvoriek a milióny hôd. A tak to isté platí aj pre tú mapu. Oni, tí kartografi, sú väčšinou nadšení, keď za nimi príde niekto mimo ten obor a ukáže im mapu a teraz ako oni ju môžu nejakým spôsobom, poviem to diplomaticky, užívateľsky otestovať. A tých ako organizácií, kde si môžete ako všímať kartografov, je naozaj veľa. Z akademických pracovísk som tam samozrejme dala svoje, ale ako v
Prahe, v Ostrave, v Olomouci, v Liberci, v Plzni a v takýchto tých väčších mestách si myslím, že to narazíte na nejakého kartografa akadémii. Pokiaľ nie, tak takou jako veľkou kartograficky združujúcou organizáciou v rámci Česka je Česká kartografická spoločnosť. A neprezentujem ju tu preto, lebo môj školiteľ je prezident, ale preto lebo som jej hrdou súčasťou, samozrejme. Ale tam sa ako stretávajú naozaj kartografi nielen z akadémie, to znamená povedzme takí tí ako teoretickí kartografi, ktorí sú naozaj potrební, ale sú tam aj kartografi z praxe, z komercie a tak ďalej. Takže je to naozaj také zaujímavé. Občas sa usporiadavajú rôzne udalosti v rámci tejto spoločnosti, takže pokiaľ niekoho zaujíma kartografia a chcel by sa napríklad len tak ako nazrieť do toho, čo to všetko obnáša, tak určite odporúčam, aby ste si preklikali napríklad v tej spoločnosti. Na medzinárodnej úrovni sa kartografii zgrupujú do ICA, čo je Medzinárodná kartografická asociácia a ona sa volá ICACI a je to kvôli tomu, aby to bolo ako anglicko-francúzske, je za tým veľká tá história. A to je akože taká táto kartografická spoločnosť a zároveň jej odnožou sú Next Gen Cartographers, čo je zase nejaká asociácia začínajúcich kartografov. Máme zákaz hovoriť mladých kartografov, pretože naozaj tá kartografia, potažmo tvorba mapy môže niekoho chytiť aj v pokročilejšom veku. Takže to je len taká ako inšpirácia k tomu, keby ste sa náhodou rozhodli pre dráhu v kartografii a nevedeli, koho osloviť. Tak. A teraz by ma zaujímalo po tomto celom našom stretnutí vlastne zistiť, či sa vnímate ako tvorci map. Ja to spustím zase na tom Menti. Tak. Tak, len info pre ľudí v online. My sa tu teraz snažíme len niečo Tak, dobre. Trošku ma prekvapuje, že
tam máme tak strašne veľa záporných odpovedí. Pretože, ako sme si demonstrovali pred chvíľkou, tak to, že tvoríte mapu, neznamená, že ste účastní v každom tom bode toho procesu. Že jo. Nám tu v aule kolovala mapa, na ktorej, to hovorím len pre ľudí do online, na ktorej tu prítomní kolegovia zobrazovali, alebo teda zaznačovali ich obľúbené miesta v Brne. A myslím si, že tí, čo tu dneska sedeli, tak ako sú tvorci map od dneska. Mrzí ma to, ale je to tak. Takže ako 39 dní je určite ako lož. Takže fyzicky online majú určite, takže kľudne si ju môžu pozrieť. A mám pre vás ešte jednu takú maličkú ponuku, než skončím. Tak pokiaľ by ste chceli dostať mapu, mám tu mapu Komenského mapu Moravy, tak kľudne si nasnímajte tento QR kód a odpovedajte na jednu otázku. A najsprv, ako prvá správna odpoveď získava mapu. A za chvíľku to vyhlasíme. Tak. Takže kľudne si to naskenujte tie QR kódy a vyplňujte. Ja sa idem pozrieť do tej tabulky. Tam už nejakého máme. Ježiš, 45 odpovedí, vy ste fakt rýchli. Prvá správna odpoveď je od Terezy Karmazínovej. Takže potom poprosím Terezu, aby kľudne zatlieskajte. Takže Tereza uži si svoju mapu a ja vám ďakujem za pozornosť. Verím, že ste si naše dnešné stretnutie aspoň trochu užili. Ja som si ho užila, boli ste skvelé publikum. Ďakujem aj ľuďom do online. A pokiaľ máte nejaké otázky, tak ich prosím pokladajte kartografom. Ale nie, môžete sa na niečo spýtať. Tak ďakujem. Máte někdo nějakou otázku, na kterou se chcete zeptat? Ja mám otázku, ak môžem, je ma počuť? Áno. Ja by som sa chcela spýtať na ako keby tvorbu tých map, už takú tú finálnu, keď sa robí v tých profesionálnych nástrojoch typu Illustrator, tak tam existujú nejaké skratky, ako tie dáta dať do tej aplikácie, alebo sa to robí vyslovene manuálne, bodka po bodke? Nie. Tam ten proces prebieha tak, že mne tú mapu pošle niekto z toho gísového softvéru ako súbor vrstiev. To znamená, že ja už pracujem s nejakým, tam sa pracuje s formátom AIX, čo je špeciálny formát, ktorý sa používa na úpravu map medzi artistom a tým ilustrátorom, ale je to vlastne SVGčko. To znamená, že tam už sa nič nedokresluje ručne. Tam už sa pracuje s tým, čo vám pošlú, s tou základnou mapou.
OK, zaujímavé, ďakujem. Milí, díky. Máte ještě někdo nějakou otázku? Pokud ne, tak moc díky Gabi. Moc díky ještě jednou.